Ale poď rýchlo, nevymýšľaj. Švingy, sadaj, kurva. Nie, nemôžem. Sadaj. Sadaj. Pusto. Tak mu daj padlo mu tam. Pusti to, jedno mi stačí. Sám ide? No, víš, vzadu. Môžem ukázať, že je na pol ceste. Už je na pol ceste. Od buka do buka. Pridaj sa rýchlejšie. Pome, hop, hop, hop. To si nešiel. Nie, lebo ja sa namočím a čo potom... A všetko zoberiem domov, to je jedno. Možno postaral. Komu by si mohol povedať, Koko, že si z roboty odbehol začunkovať po onom? Po Štrkovci, a to ešte šéf ti o tom vie. Mám. Ja keby som Hipšovi povedal, že kde si ja poviem na ostrove na Zlatých, tak pôjdem do piče. Na India. Bude tu! No a čo oni vybavovali? Že sa dajú do člna. Benzín nemali. Je to teraz ofrčia na Ty kokos, tak to nie. My sme kokoti, fakt sme tu nemuseli na nich čakať. Však Zeciriky hovorí, utekaj prečo. 20 minút sme vás tu čakali. No vidíš, že na čo si nás 20 minút čakal? A nezavoláš. A tamto je čo? Prcu v člne. To mi Filip povedal. Dobre. Je to v porádku. Riky, v pohode, nemajú čln. Riky! Tam sú! Riky, odlom krky. Ale je to dobre, daj ja to. Vieš, jaká zábava. No o tom nechcem. Riky by tam aj plával, že ja ideme bez neoprenu. Ja by som sa aj na strašne okúpal teraz, že mi také vedro. Hovoril, keď ste tu čakali? Je také vedro. Počuj, ale není napísané, že my sa postavíme k tobogánu, on nás odfotí. A to teďko bude určený. To je jedno, ale budeme odpočení pri tobogáne. A celý tým. Počuješ, takto sa postaví, odfotí seba a my budeme pri tobogáne. A ľudí dáme pocit, že my sme pri tobogáne. Alebo to tam ani nemusíme ísť. Je tam? Čavte. Donesli Na ste... jednu vec ste zabudli, zápalky. Má. Má? Dobre. Púče. Tak? Ja som listing čítal. Veď za koľko sme tu boli? Pýtaj sa Pala, za 4 minúty. To som videl tie 4 minúty. Došla ona, došla misterka, vybal balónik, ja som okamžite... Ja aj za 4 minúty potom, ale teraz... Chalanov z ITčka som zavolal, hovorím, poďte mi to pomôcť vyluštiť. Hovorím, moment, drbol som do overovača jednotky, hovorím, netreba! Čo tam chceš, to nebolo treba. Ale jak vybehol balónik a som videl, že unknú, tak som rovno všetkých zavolal, vieš. Ešte som nevidel listing. Kým sa otváral listing, všetci došli, že... Čo, verili nám? Hej.